Nachádzame sa v Malokarpatskej vinohradníckej oblasti vo viniciach spoločnosti Elesko. Za mnou je kamenný strážca našich viníc. Vinohrady pestujeme v dvoch oblastiach, na Tokaji a tu na spomínaná Malokarpatská vinohradnícka oblasť. Odporúčam vám prísť do vinárstva, ochutnať vína z odrôd Pálava, Dunaj, Chardonnay a Rulandské šedé. Vážení hostia, dovolte mi srdečne vás privítať v Elesko Wine Parku, ktoré sa skladá z troch častí. V prvom rade je to vinárstvo, za nami sa nachádza reštaurácia a v treťom rade je to krásna galéria. Ale čo je zaujímavé, máme tu skryté aj ubytovanie, do ktorého sa pôjdeme o chvíľočku pozrieť. Momentálne sa nachádzame v loveckom salóniku, ktorý je súčasťou nášho ubytovacieho zariadenia. Máme tu 5 apartmánov, dvojložkových s možnosťou prísteliek. To znamená, že maximálne vieme ubytovať 15 hostí dokopy. Dôležitá poznámka je ale, že vždy sa to prenajíma ako celok.